Takže čaute ľudia a dneska sme tu znova. Máme tu Dubai Chocolate, máme ešte veľa. Ešte som ju neochutnal, takže som si iba z neho otrhol. A mám tu špeciálneho hostia. Tadeš, ahoj. Ahoj. Máme obidvaja Dubai Chocolate a ideme ich skúsiť ochutnať. Takže 3, 4. No. Ale to sladké. No, výborná. Výborná. To výborné. Ja sa napiť, lebo to je sladké. A ja práve. Neklikujte z tohto videa preč. Lebo dostanete bomb. Nežier to. Ešte. Tu vyzerá. Máme ale nechať, vieš čo. Bú! 2 kúsky, čiže toto rozpolime na poli a to si dáme my. Na poli. Takého, dobre, poď na kameru. 3, 2, 1. Ešte raz. Dlho som neurobil. Je ti plošialové? Ale... Čo ma zaspí? Tak pustím. Mám to do? Ale... Tak... My si kýchli škola, som vyplul na celé lavici vodu. A to čo si mal, akože si sa pogrcal? Ja som myslel, že... Veľa som ti nechal, čo mám tiež viac vypiť. Kamo, toto už nezjem ja. Ty to zješ, čo ti to nechutí. Čože chutí, no to je veľa už na mňa. To už dojsť posledný, už čiže by som nedal viac. Možno jeden ešte, možno 2, možno 3, možno 4, možno 5. Víš čo, ja už to... Čaute.